strese. Dobrý deň, tak pomaly začneme. Dámy a páni, vážení hostia, dnes medzi vami a nami vítame osobnosť, ktorá v moderných dejinách Slovenska zohrala veľmi dôležitú úlohu. Človeka, ktorý prešiel cestu od podnikateľa cez filantropa až po prezidenta Slovenskej republiky. Je známy nielen ako zakladateľ úspešných firiem, ale predovšetkým ako človek, ktorý sa po ukončení podnikateľskej kariéry rozhodol pomáhať. A stal sa jednou z najvýraznejších tvári slovenskej filantropie. V roku 2006 spolu založil neziskovú organizáciu Dobrý aniel, ktorá pomáha rodinám v ťažkej životnej situácii. V roku 2014 bol ako nezávislý kandidát za prezidenta zvolený za prezidenta Slovenskej republiky. Moje meno je Samuel Jakubík. Budeme vás spolupracovať spolu s Pavlínou Matešej touto diskusiou a našim dnešným veľmi váženým hosťom je Andrej Kiska. Takže ďakujeme Samovi za predstavenie tejto našej diskusie. A takže, keď vieme, že sa nachádzame v Krakove a v Poľsku, naša prvá otázka znie, aký máte osobný a profesijný vzťah k Poľsku, prípadne k mestu Krakov? Takže v prvom rade dobrý večer. Viete, že vám závidím? Krakove je tak pekný. Ako tu prísť, tak to je radosť. Našťastie z Popradu to nemáme ďaleko. Vraj sme to dnes spravili za 2 hodiny 10, kde Lukáš hovoril, ale teda ja to dávam za 2,5 hodiny, keď budem. A je nádherný. Skutočne. A teraz, čo trochu možno závidím, alebo ako to vnímam. Neviem, ktorí sa pamätáte, ktorí ste tu staršie ročníky, ale za čas socializmu Československo bolo niekde tu a Poľsko bolo minimálne o 1 až 2 latky nižšie z pohľadu životnej úrovne. Potom ako sme sa rozdelili a ako to obdobie toho slovenského tigra, ktoré sme určité obdobie boli, sa nám podarilo nejak premrhať rôznymi inými vládami, tak zďaleka sme nevyužili ten potenciál, a to hlavne fondov z Európskej únie, ako to využilo Poľsko. Lukáš, ktorý dnes šoferoval, asi dlhšie nešiel týmto smerom, tak keď išiel tu po tých cestách, ty kokso, koľko tu tých cest spravili? A my z toho chodíme z Popradu do Bratislavy, my to tam nevieme, to malo byť v 2000, neviem, 10. či 8. už tu bol Fico, že bude diaľnice Košice, Bratislava. Tak ja dúfam, že sa to aspoň moje deti dožijú. Ešte to teda už nechýba až tak veľa, ale vždy to tempo, akým to ide, tak to je strašné. Takže ja si myslím, že Poľsko urobilo jeden obrovský krok dopredu z pohľadu infraštruktúry a z pohľadu toho, že využilo potenciál veľkej krajiny. Využilo potenciál, musím povedať, hoci ja som veľký zástancom eura, využilo potenciál aj toho, že si nechalo vlastnú menu, čo pri veľkej krajine sa niekedy oplatí. Keby ste sa nám pýtali, či pre Slovensko to bol dobrý krok, tak môžete povedať, že dobrý. Ale pre Poliakov bol dobrý, že podľa mňa, že si držia vlastnú menu a držia si určitú takú vlastnú konkurencieschopnosť. A využitie tohoto silného trhu a veľmi kvalitné využitie eurofondov, ktoré sa veľmi dobre investovali do fondov alebo do oblastí, ktoré pomáhajú infraštruktúre ako takému, dalo podľa mňa tomu Poľsku veľký šmrnc. A ja nie som makroekonóm, možno niekto ste tu, ktorý mi poviete, aká je teraz porovnanie, neviem, kúpyschopnosti na Slovensku, aká je kúpyschopnosť v Poľsku. Ale pokiaľ sa nemýlim, tak my sme padli akože aj za Čechov, aj za Poľsko dosť výrazne. A neviem, či už nás pomaličky nepredbieha aj Maďarsko. Takže to je taká tá zlá správa pre krajinu, ale dobrá správa je, ak sa darí našim priateľom, tak je to fajn. Ak sa darí priateľom a vy tu žijete, tak sa darí aj vám. Chcem sa vám poďakovať, pretože aj tu, keď sa takto hýbem a rozprávam sa s niektorými ľuďmi,
tak ak je tu Slovák, tak sú to väčšinou veľmi dobrí a kvalitní ľudia, takže vďaka, že fantasticky reprezentujete našu krajinu tu. Hoď si netvrdím, že by nebolo dobré, keby ste boli aj doma. Nech sa páči. Ja mojou ďalšou otázkou vlastne narážem na to, o čom ste hovorili, a ten výrazný ekonomický rast v Poľsku. Čo keby bola jedna vec, čo by sme mali odkúkať, taká najdôležitejšia, čo by to bolo, a či je možno niečo, čo na Slovensku robíme lepšie? A teraz zneužijem práva, know-how, alebo budem copyrightovať sama. Ja som sa to sama pýtal. Na večer, čo vy, ktorí tu žijete, pokladáte za takú najväčšiu, tú jednu vlastnosť, ktorú by sa oplatilo na... Tak ak vám to nebude vadiť, tak mi sa veľmi páčilo, ja sa to veľmi páčilo, ako to pomenoval. Je to taká láska ku krajine, ale nie taký ten, že nacionalizmus, ale taký že patriotizmus s krajinou. My na Slovensku, ak začnete hovoriť o Slovensku, tak buď vás hodia pomaly za nacionalistov, že nám tam chýba taká správna, vyvážená tá láska a hrdosť na krajinu. To nám trošku chýba a to mi je ľúto, pretože sme nádherná krajina, však viete. Myslím, že v porovnaní na to, aký sme malí, tak ja hovorím, že existuje veľmi málo krajín, chýba nám more, to je pravda, ale inak máme úžasnú, máme Tatry, máme tú krajšiu časť. Ja nebudem hovoriť, že aj ten Jánošik je náš, aby sme nezabudli, to rád Poliakom prizvukujem, lebo niekedy majú tendenciu si privlastniť nášho Jánošika. Ešte aj ten Jánošik je náš. A keď idete tým Slovenskom, tak to vidíte, viete, my sme síce taká drsná krajina, tie doliny a tá Čertovica, keď sa tam hýbete, je to také, že drsné, ale je to krásne. A potom prídete a máte aj rovinu a šírie polia a máte tie hory, že podľa mňa sme nádherná krajina, ja som pochodil veľa krajín po svete. Ja vždy prídem tomu si poviem, wow, chodím rád na bicykel a tak prídem si na nejakú takú pekná výhľadka a si poviem, bože, to je krásne, ďakujem. A toto si niekedy málo vážime, taká tá naša prirodzená hrdosť, to nám trošku niekedy chýba. Takže to by sme si možno od tých Poliakov mohli zobrať. A teda, či ešte niečo, čo robíme lepšie na Slovensku? Teda ešte okrem čapovaného piva. A Jánošik, ktorý náš, ešte tak pivo tu máme české. To je dobré, my sme mali aj popradské pivo, ale nám ho zavreli, teda zrušili nám pivovar, síce prezident Zeman, ktorý si ma doberal, lebo on o popradskom pive povedal, že by si dňom neumýval ani zubnú protézu, z čoho som teda radosť nemal, ale pri jeho sarkastickom type humoru som to zobral s nadsázkou. Čo by si oni od nás mohli zobrať? Ja si myslím, že my sme... Poľaci sú veľmi dobrí obchodníci. To vidieť, keď človek vám prekročí, keď chodíme z Popradu a ideme do Zakopanáča, človek prekročí hranice je zrazu v inom svete, všade je povyviešané to kožušiny a síry a kúsoriate kolo cesta, príjete na Slovensko skoro. Ale mne sa zase práve páči naopak, Poliaci sú takí tí obchodníci, niekedy sme volali šmelinári, ale oni majú také obchodného ducha akože v krvi. A mne sa páči práve taká tá naša taká úprimnosť, taká otvorenosť, také, že my sa moc nehráme, my to až tak moc nefalšujeme, my tie veci vieme povedať a veľmi taká, že pracovitosť ponímaní, že vieme tvrde zamakať, že nie sme tí, ktorí budeme špekulovať a hľadať rôzne vyhýbavé chodničky, ale vieme strašne zamakať. Ja pamätám, keď som ako prezident mával stretnutia s majiteľmi firiem nadnárodných, ktoré mali pobočky po celom svete. A mali výrobné fabriky, u nás vidíte to pekne na Volkswagene, ktorý vyrába najdrahšie modely aut u nás na Slovensku. Boli to rôzne iné firmy a keď som sa ich pýtal, tak ako hodnotíte pôsobenie na Slovensku? A oni tak povedali, viete, pán prezident, vy Slováci ste úžasní, lebo viete veľmi kvalitne, veľmi poctivo robiť a ešte vy ste motivovaní, chcete niečo dosiahnuť. Vy robíte v kvalite Nemcov, ak nie vyššej, a ešte chcete svoj život zmeniť, chcete niečo dosiahnuť, ešte Nemci už sú rozmaznaní, rozčačkaní a už proste dezmotivujete k ničomu. Takže tá naša taká tá
otvorenosť a taká tá ochota sa zaprieť do veci a potom za tými ísť, to je niečo, čo podľa z nás robí, a to je porovnaní s Čechmi a aj Poliakmi, z nás robí veľmi úžasnú krajinu, kde sú títo úžasní ľudia. Ja vždy hovorím, že máme nádhernú krajinu s úžasnými ľuďmi, len tí dobrí politici nám chýbajú. A inak by to bolo super. Tak keď už sme vlastne prešli Poľsko a taktiež Slovensko, tiež vieme o vás, že teda ste začínali, alebo teda ste pracovali aj za oceánom v Amerike. A keď ste išli vlastne do Ameriky, mali ste jasný cieľ, alebo ste jednoducho hľadali lepší život, alebo nejaké nové možnosti? Tak keď neviem, či to vy viete, keď som mal 27, a vlastne 26 bol, keď skolaboval, teda skončil našťastie socializmus a otvorili sa nám dvere. A ja som veľmi v tom čase, všetci nám hovorili, ako vtedy z Československa bude druhé Švajčiarsko, za pár rokov to bude druhé Švajčiarsko, veľmi sme to budeme ako, vôbec o ním neveril. A my sme sa rozhodli s manželkou, že vyskúšame emigrovať do Spojených štátov. Takže ja som sa spalil, úloha bola, Andrej, pôjdeš ty a my ako rodina prídeme za tebou. Mali sme malého synčeka, čakali sme druhé bábo, dostal som turistické víza a šiel som do New Jersey. Nikto ma nechcel zamestnať. Ako inžiniera z postsocialistického bloku nemal som šancu. Bývali sme s takými ďalšími 10 Poliakmi, 5 Slováci v dome. Nebola klimatizácia, v noci po nás na spotenom tele som si zabíjal šváby, ako po nás vozili a robil som 100 hodín týždenne, 100 hodín týždenne za $4 na hodinu, 100 hodín týždenne každý deň od 9. do 11. v noci a sobota, nedeľa od 6. ráno do 11. v noci. To je 100 hodín. 7 mesiacov bez jediného dňa voľna. Čítam ešte 2. večera, doma sa mi medzičasom narodila dcéra, ktorý máte od rodiny. Viete si predstaviť, keď tak raz za týždeň zavoláte domov, že sa vám malý synček, potom sa vám to dozviete, že sa vám narodila dcerka, vy tam kde si plahočíte a odročíte a nevidíte žiadnu perspektívu. A keď som mal 29, som si povedal, americký sen nie je pre mňa. A rozhodol som sa vrátiť domov, skoro všetky peniaze, ktoré som zarobil za ten rok a pol, som investoval do jednej firmy, ktorá zbankrotovala. A ja som prišiel domov, som mal 29, mal som 2 malé deti, nemal som peniaze, nemal som prácu a uvažoval som, čo so životom. Takže ten americký sen pre mňa nebol, nevyšiel, zažil som tam mnoho, koľko je tam len Poliakov, strašne veľa. A mne tak bolo úprimne, uvedomil som si jednu vec, že oni síce posielali krásne fotky, ako sú vyfotení pred domami a za autami veľkými a tak ďalej, ale tá prvá generácia tam vôbec nezažívala šťastie. Veľmi málo z nich zažívala skutočné šťastie. Až potom tie deti, ktoré tam vyrastali, tie už tak ako, tí už boli Američania. Pre nás teda Európanov je tá Amerika taký iný svet, s inými hodnotami, s iným nastavením. A byť tam šťastný pre tú, ak tam príde ako prvá generácia, je nesmierne ťažké. Takže ja keď som sa vrátil, tak som si povedal, to teda nie. Čo som sa naučil, jednu vec, a to radím všetkým mladým ľuďom, čo som pochopil v Amerike je, že oni strašne chcú podnikať, chcú mať svoj vlastný biznis. Chcú niečo vymyslieť sami a byť sám sebe pánom a neboja sa toho. To je najdôležitejšie. To nie, že by sme nevedeli vymyslieť, ale mnohokrát máme strach, že aj máme nápad, ale pôjdem do toho. Kto mi dá peniaze? Nezbankrotuje to? Keď to zbankrotuje, čo sa stane? V Amerike to je bankrot, je súčasť života. Za každým úspešným príbehom, ako aj za môjim. Neveríte, koľko je veľa pádov. Neverili by ste, koľkokrát som si už nabil držku, koľko neúspešných projektov som vymyslel. Na záver vidíte úspešného manažéra, filantropa, prezidenta, ale to, koľko prehier som utržil, to sa nedá vidieť. A tie sú dôležitou súčasťou, pretože za každým jedným úspešným človekom
Steve Jobs, všetci, za každým jedným. Je tak veľa neúspechov, dôležité je aj po tých neúspechoch vstať a ísť ďalej. To je súčasť nášho života, nebáť sa tých neúspechov. No žiaľ, my sme, a to je problém celého nášho regiónu, my sme tak skôr naučení, aj keď som teda šikovný, tak najradšej by som sa zamestnal v takej dobrej firme a v tej firme išiel a po prípade tam kariérne rástol, niekedy sme aj trošku pohodlní. Ja v tomto mám tí Američania, teda hlavne tí mladí, keď som videl, ako k tomu prístupujú, ma fascinovali aj preto, aj keď som sa vrátil, mal som 29 rokov a nemal som tie peniaze a nemal som nič, tak som sa rozhodol, že budem podnikať. Začal som podnikať a s bratom a s bratrancom som vybudovali zo zelenej lúky, na zelenej lúke. Bestavili sme čokoľvek zadarmo. Čokoľvek sprivatizovali. Od absolútnej píky sme vybudovali za vyše 10 rokov biznis, kde sme mali v Poprade, stále v Poprade, kde sme mali 500 zamestnancov. A napokon sme ten biznis predali VUB banke, aby som, to bola moja, ja som veľmi na to tlačil, aby som mohol zrealizovať svoj životný sen a pomáhať druhým. A to sa podarilo. Po tomto príbehu sa ponúka otázka, že či americký sen je teda reálna vec, alebo či to taký nejaký prežitok nejakej americkej propagandy alebo nejakej nálady, že či sa vždy pozeráme len na tých, čo to zvládli a nevidíme tie tisícky, možno milióny, ktorí zlyhali. A teda vy ste sa tiež pokúšal svoj americký sen, že ako to vidíte vy, či je to iba nejaký fám, nejaká idea, alebo či to je nejaký reálny plán alebo model. Tak otázka znie, ak by sa ma dnes niekto spýtal z mladých ľudí, napríklad vy, spýtali by ste sa ma, mám si vyskúšať realizovať americký sen, tak dnes, v dnešnej situácii, keď sme v rámci EÚ a môžete svoj sen realizovať na trhu, koľko je nás teraz miliónov? 450? Myslím, že nás bolo 500, ale ako išli Británia, myslím, že 400. Sú obrovský trh a dnes môžete tu, bez toho, aby ste tam museli, okrem toho, že už Trump teraz škrtá aj zelené karty a všetko možné, bez toho, aby ste museli ísť, ten sen sa dá realizovať aj tu. Určite sa dá, a keď som mladý človek, poviem, sprav to tu, prečo by si museli ísť do Spojených štátov. Pravdou je, že niektoré typy biznisov, niektoré typy podnikania sa v Spojených štátoch robia ľahšie, ale to nechcem zachádzať do odborných vedomostí, ale napríklad môj veľký syn, to je ten, keď som robil v Amerike, bol maličký, tak on vyštudoval v Spojených štátoch, vysokú školu, univerzitu a potom založil biznis, on bol privátny investor, založil investičný fond. A ten investičný fond na to, aby poháňal skutočne veľký kapitál, tak on na to išiel žiť na 3 roky do Silicon Valley. Môj vnuk Andrej sa narodil v Silicon Valley. Na to potrebovalo byť tam, lebo tam boli všetky tie styky a všetky tieto. Ale to bol špecifický typ podnikania. Teraz tam zase išiel na 1 rok, sa vrátil, bol teraz na 5 rokov a zase tam išiel na 1 rok a to zase kvôli tomu, že zase vymyslel nejaký biznis plán a vie, že pokiaľ ho chce celosvetovo realizovať a bol úspešný, tak potrebuje tam byť. Takže pred nejakým mesiacom išiel zase aj s rodinou do Silicon Valley, do Palo Alto a tam teraz žijú. Zatiaľ na rok. No, takže aby som to skonkretizoval, dnes sme v EÚ a tu máte možnosti také, ako ich máte v Spojených štátoch, ale sú typy biznisov, sú typy možností, kvôli ktorým sa oplatí tam ísť. Ale vo všeobecnosti ja by som tam nešiel. Takže pri naberaní tiež inšpirácie a teda po návrate z Ameriky ste začali podnikať na Slovensku a v Čechách. A teda zaujímalo by nás, že ktorý neúspech vás najviac naučil a ktorý úspech si najviac vážite, pretože už ste tu niečo načrtol a ešte aj na našej univerzite, kde ste mali prednášku. Ktorý neúspech? Asi najväčší neúspech môj životný bolo to životné peklo v tej Amerike, lebo tým, že ma to naučilo obrovskej pokore. Viete, keď som tam išiel do Ameriky, z 27 som chodil často do práce v kravate, zúčastňoval som sa porád,
Vtedy existovalo letecké spojenie Košice, Poprad, Bratislava, Praha. Dokonca som do Prahy chodieval lietadlom. A zrazu skončíte niekde a umývate dlášky. A loze po vás šváby a zabíjate si ich na holom tele. A to mi dalo jedno úžasné, ako ono sa hovorí, je to klišé, ale ono to platí, že čo vás nezabije, to vás posilní. Ak sa nachádzate v perióde života, keď sa vám nedarí, máte veľmi zlý pocit. Je to zlé a nepríjemné. A keď vám niekto tak zvonku povie, neboj sa, čo ťa nezabije, to ťa posilní, si poviem, že si blázon. Daj mi pokoj, ak sa chcem z toho problému dostať vonku. A keď sa na to skutočne neskôr pozriete s odstupom času, tak si poviete, wow, koľko mi to dalo. Taká jedna rada, ktorú som sa naučil, aj ktorú teraz, keď sa mi niečo nedarí, a venoval som sa skoro 3 roky projektu Romate. Možno ste to niektorí zachytili, chcel som pomôcť Rómom na Slovensku. Investoval som 600 000 eur do svojich peniazí, strávil som tomu 3 roky a nejde. 3 roky so všetkými mojimi manažerskými skúsenostiami, prieskumy, výskumy, marketing, všetko. 600 000 som dal zo svojich peniazí. 3 roky života. Drb. Nič. A práve tá pokora, ktorú som sa naučil, a vždy, keď idem do nového projektu, vždy si hovorím, konaj, rob najlepšie, ako vieš. Ale buď pripravený, že to vôbec nemusí ísť. Také úžasné projekty, ako Dobrianie, ako bol Triangel a Quattro, ako bola moja kandidatúra za prezidenta. Tieto projekty niekedy vyjdú. Ale potom je x projektov, ktoré nevidú, a tá pokora, to pochopenie, to je v tomto podľa mňa najdôležitejšie. Takže ak sa ma pýtate, že čo bola tá najväčšia škola z tohoto podnikania, môžem ešte povedať jeden, ktorý zohral veľmi dôležitú úlohu v tom, že som sa vôbec rozhodol kandidovať za prezidenta. Ja som nikdy nechcel byť politik. Vážne. Keď ste sa pred 10, ešte aj takú útlu knižočku som napísal, Cesta manažera z pekla, dá sa zadarmo stiahnuť na Martinuse v elektronickej forme. A tam ja hovorím, ja nikdy nebudem politika. Moje slova. A potom som zažíval tak strašné veci v tom dobrom anielovi, ako keď som videl, ako nám zbytočne zomierajú deti. Neviete si predstaviť, aké je to strašné, keď sa stretnete, mal som dnes taký prípad gymnazistky z Popradu, ktorú bolelo koleno a ktorú stále posielali k lekárovi, že Julka, čo rastie, to bolí, a tým, že neskoro sa potom dostala na CT-čko, asi 4-5 mesiacov, odkedy hovorila, že sa stiažovala na to koleno, tak už mala metastázy v plúcach. Kým bol nádor v kolene, to je osteosarkom, šanca vyliečiť je 80-85%. Ako náhle to má metastázy v plúcach, tak šanca klesá na 15-20%. A tá gymnazistka, Julka, sa ešte dostala na vysokú školu, na medicínu. Ešte si našla prvú lásku, takú krásnu fotku s ňou a zomrela. A zomrela kvôli tomu, že máme zlé zdravotníctvo. A ja som sa vtedy rozhodol, že to vám nedá. Proste, keď len trošku cítite, to vám proste nedá, tak ja som chcel vybudovať na Slovensku špičkovú detskú filantropickú nemocnicu. Ja som musím pomôcť tomu zdravotníctvu. 2 roky som venoval. V tom prípade som dal len v úvodzovkách len 500 000 eur zo svojich peniazí. Všetko som mal projekt pripravený. Malo to stať tam, kde postavila Penta tú nemocnicu, čo je v Boroch, čo ste možno zaregistrovali reklamu. Tam mala presne stať. Krásny projekt detskej špičkovej nemocnice. Prišla finančná kríza. Všetky firmy, ktoré mi mali pomáhať pri výstave, povedali, odskakujeme, nejdeme do toho. A teraz som tak sedel, presne to, čo som hovoril, že konaj všetko, čo len proste buď pripravený, že to nevidie. A teraz si hovorím, čo? Čo ďalej? Ako pomôcť? Tie deti stále zomierajú, ten systém je stále nám zlyháva. A som si povedal, tak asi jedinej možnosti, ja do tej špiny, do tej politiky vstúpim. A vyskúšam to zmeniť z vrchu. A to bolo zásadné rozhodnutie, ktoré skutočne možno keby mi vyšla tá filantropická nemocnica, tak dnes tu nesedím ako bývalý prezident, máme špičkovú nemocnicu niekde v Bratislave, verím, že úspešnú a zachráňovali by sme životy detí, čo sa mi to inak zdravotníctvo posunulo.
Ale proste to bol taký jeden, keď sa pýtate, čo ma zmenilo, tak to bol taký krok, keď som rozmýšľal si, hovorím, dobre, pôjdem do tej politiky, ale neuškodím dobrému anielovi. Čo sa stane, keď poviem, že budem kandidovať za prezidenta? Tak som absolvoval 10 rozhovorov s takými najbližšími ľuďmi, ktorí mi vedeli veľmi kriticky povedať, čo si to myslia. A tí povedali, ešte Andrej, choď do toho. Jeden povedal, že má obavy, ale 9 povedal, určite do toho choď. Takže som do toho išiel, tie šance boli maličké, ja som vedel, že na začiatku pravdepodobnosť v prvých prieskumoch som mal nejaké 4%, a Fico mal nejakých 45%. Ale išiel som do toho s celou vervou, so všetkým tým mojim nasadením a tá konštelácia hviezd zohrala so všetkým mojim životným príbehom a so všetkým som zohrala, takže som toho Fica porazil. 60-40, stal som sa tým prezidentom našej krásnej krajiny. Tak ale to bol ten príbeh, keď sa pýtate, že čo v živote z podnikania niečo veľa zmenilo, tak to bolo ešte tento prípad. A možno ešte, čo si pamätáte ako taký úspech, čo je tá, možno, že ste sa stali prezidentom, čo si najviac vážite? Také, kedy ste sa najviac približili k tomu, že ste boli so sebou spokojní? Na čo som najviac hrdý, skutočne je tento projekt. To je úžasný projekt. Keď sa stretávam s tými rodinami, keď ich vidím a keď dostávame, my si to neuvedomujeme, tie rodiny dostávajú, teraz mi práve prišla SMS-ka od riaditeľa Dobrého aniela, sme za minulý, historicky sme už spolu s Čechmi vyzbierali a prerozdelili skoro 200 miliónov eur. Na Slovensku je to vyššie 70 miliónov. Ročne vyzbierame a prerozdielame okolo 6 miliónov eur. Tie čísla sú nádherné a tá pomoc 87% rodín, kde ochorie dieťa na rakovinu, sa musí zadlžiť. Proste to nezvládnete. To nie je dosť, že len ochorie dieťa, ale zrazu vypadne vám príjem, lebo musí vzniknúť na penku, zrastú obrovské náklady, niekde mamička zavretá s dieťaťom na onkológii 6-7 mesiacov, to má otec s 1-2 ďalšími deťmi a to je v úvodzovkách to lepší prípad, ak to mamička nie je, že sama mamička a má jedno dieťa choré z rakovinou. Mal som takú mamičku, ktorá mala 5 detí, bola sama, lebo muž od nej vyšiel a ona dostala rakovinu a som mnou riešila, ja neviem, no ja keď zomriem, komu je tých 5 detí? No mám 2 sestry, ako ich rozdielím? Diskusia, ktorá strašná. No takže tie rodiny dostávajú tú finančnú pomoc a ja vidím, ako aj to, nie že dostanú pomoc, ale proste nejakí anonymní ľudia, darcovia, úžasní ľudia, im pomáhajú, vyzbierávajú sa pred ním. To dáva nesmiernu takú, že psychickú podporu, že niekto často im nepomôžu tí najbližšie a zrazu sa nájdú ľudia ako vy, ktorí posielajú 5-10 eur mesačne a my to do posledného centu pošleme a na to som nesmierne pyšný. To je úžasný projekt a ďakujem Bohu a hviezdam a osudu a karme a všetkému, a že sa to takto podarilo vytvoriť a že sme to teda vytvorili aj v Čechách a veľa teraz premýšľam o tom, či by sa to nedalo vytvoriť aj v Poľsku, lebo ten systém je veľmi, veľmi kvalitný a veľmi dobrý. Si teda vymyslím nejakú dlhšiu otázku, aby ste sa mohli napiť. Vyskúšam stihnúť. Zažili ste si tohoto naozaj veľa podnikateľský, ale aj politický a ľudský. A verím, že všetky tie skúsenosti sa nedajú sklopiť do nejakej jednej frázy, ale keby bola taká nejaká možnosť, že môžete cestovať späť v čase a vidieť samého seba, keď ste mali 20 rokov, či by ste, alebo teda akú radu by ste dali samému sebe, keby ste mohli začať odznova? No určite to nebude nič iné, ako som doteraz hovoril. Určite by som, a preto to hovorím mladým ľuďom, hovorím to aj vám, nie, že by ste teda neboli tiež mladí, pardon. Ale čo hovorím je, čo som si vtedy neuvedomoval, je tá pokora. To uvedomenie si, že mám konať, mám robiť všetko, čo je v mojich silách, mám sa do toho celý, to som robil aj v minulosti, ale musíš byť pripravený na tie úspechy. Tie sú súčasťou pádu, vtedy nesmieš ostať dole, nesmieš padnúť, nesmieš tam ostať dole v depresii alebo v niečom, musíš sa postaviť, pochopiť, čím si prešiel, čo si sa naučil ísť ďalej.
to mi na úvod chýbalo, toto som nemal, to mi nikto možno nepovedal, alebo som sa to nenaučil. A až časom som to pochopil ako to dôležité, keď som vytváral tento projekt Romej, keď som všetkým kolegom hovoril, konajme, je to strašne ťažký projekt, pomáhať Rómom na Slovensku so všetkým anticiganizmom a rasizmom, ktorý máme nastavený v našich hlavách, je strašne ťažké a je veľká šanca, že to nevidia, ale napriek tomu sme dali do toho všetko. Dali sme do toho celé naše duše, všetko, čo sme vedeli a ono to nejde, nevyšlo to, ale povedal som si, ja som to vyskúšal. Taká stará múdrosť hovorí, že na konci života neľutujeme veci, ktoré nám nevyjdú. Proste to berieme ako súčasť života. Ale najviac ľutujeme veci, ktoré sme veľmi chceli vyskúšať a sme ich nespravili. Takže sa nebojte veci vyskúšať a keď nevyjdú, idete ďalej. Myslím, že to, čo ste teraz povedali, ste presne možno pocítili aj pri vašej kariére v politike. A určite ste išli s nejakými víziami, ako ste už hovorili, že ste chceli pomôcť a hlavne zmeniť teda zdravotníctvo a nejakú tú sociálnu sféru. A ako vás tá politika zmenila ako človeka, podnikateľa, ale aj niekoho, kto dlhodobo pomáha druhým? Moja manželka tak smutne hovorí, že som sa prestal smiať, keď som vošiel do politiky. Tak ešte trošku úsmevu mi ostalo. Najsmutnejšie zistenie z politiky, a ja som úprimne veľmi rád, že 90% našich ľudí netuší, čo všetko v tej politike sa deje. Skutočne som rád. Pretože keď tam pôjdete, a teraz viete, ja som tam vošiel s tou obrovskou chuťou pomôcť, viete, že tam do toho všetko, čo viem, moje manažerské skúsenosti, moje skúsenosti, to všetko preto spravím. Teraz sa stretnete s ministrami. Nebudem hovoriť mena. A teraz, keby ste tomu ministrovi nedali riadiť ani SROčku s 3 zamestnancami. A on má na starosti zrazu, že v tom rezorte, že 10 000 ľudí, obrovské peniaze a on je za to zodpovedný. A vy sa s ním sedíte, rozprávate, čo by bolo potrebné a ako tie systémové zmeny. A on vám odpovedá a vy si hovoríte, bože, to je čo? Čo sú to za ľudia, že títo riadia našu krajinu? Nechcem ich absolútne hádzať do jedného vreca, bolo to veľa talentovaných. Ale to bola, že najsmutnejšia moja skúsenosť z toho, zopakujem sa, máme úžasnú krajinu, úžasných ľudí a som rád, že napriek tejto neschopnosti našich politikov stále nejak ideme a sa nám nejak darí. Ale keďže to máme, že wow, takých, ktorí sú nielenže schopní, ale robia to zo srdca nie kvôli sebe, ale kvôli tej krajine, ale by sme sa x-krát lepšie. Prešiel by som od politiky ešte k dobrému anielovi. Možno by ste nám mohli veci povedať, ako sa ten projekt vyvíjal, aké boli začiatky, aké tam boli nejaké možno rôzne procesy, úspechy, neúspechy, aký bol možno export do Česka, niečo na ten smer. To bolo také milé, lebo keď sme to pred 20 rokmi zakladali, tak sme chceli spraviť veľmi transparentnú charitu. Viete, problémom pri charite je, že si ľudia spýtajú, kde tie peniaze idú a koľko si zoberú na výplaty. A to sú normálne otázky. Každý si kladie, ak má niekomu darovať peniaze, si tie otázky normálne kladie. Takže my sa povedali, spravíme to veľmi transparentne, každý človek presne uvidí, kedy peniaze prídu na tzv. Jeho anielský účet, komu odídu, do ktorej rodiny, necháme to auditovať, ktorí ste tu ekonomovia, PVCčkom, PricewaterhouseCoopers, že robíme všetko košer, že všetko je nastavené a najdôležitejšie bolo, že dáme tých 100%, že budeme garantovať, že ani cent sa z toho nezoberie a všetky peniaze pôjdu do tej rodiny. A na to, aby to mohlo fungovať, pretože každá taká charita má svoje náklady, tak ja som sa rozhodol, že dám 1 000 000 eur zo svojich peňazí, ktoré som získal z predaja našich spoločností v Eurobanke. 10
Dnes už to nie je také, ale pred 20 rokmi, keď som povedal, že idem dať 1 milión eur z mojich peniazí na charitu, tak moja mama sa ma spýtala, že Ondrík, a kedy ti tie peniaze prídu naspäť? Hovorím, mami, prosím ťa, ja tie peniaze idem darovať do tej charity. Sú tam preto, aby ľudia, normálni darcovia, mohli skutočne fungovať s tým, že tie peniaze pôjdu do posledného centa. Takže to bol taký jeden z tých paradoxných začiatkov, že ľudia neverili, že sa nejaký blbec nájde, že ten 1 000 000 eur tomu tak dá zo svojich peniazí. Dnes už je to bežne a myslím, že medzi mladými ľuďmi a sú opäť úspešní. To je také milé, keď sa ma mama na to spýtala. Druhým problémom bolo, že nám zase neverili systému. Pamätám sa, že prišli prvé peniaze do Dobrého Aniela a my sme oslovili 100 onkológov na Slovensku, lebo tie rodiny, komu máme pomôcť, vyberajú onkológovia. Oni poznajú tie rodiny, takže my sme oslovili 100 onkológov, poslali sme im prihlášky, aby rodiny, ktoré potrebujú pomoc, aby nám ich doporučili do systému, musia dať pečiatku, že ho doporučujú. A prišli prvé peniaze a my sa nemali ani jednu rodinu. Čo sa deje? Teraz peniaze pridali, prvý mesiac prišli 2000 eur. Čo sa deje? My nemáme komu tie peniaze dať. Tak, prvé, čo som spravil, vyrazil som za tými onkolami. A teraz, som tam hodinu a pol, Mikuláši, či niekde čakal v čakárni. A teraz tá onkologička, no, poďte. Čo tak chcete? A hovorím, viete, my chceme pomáhať. A vy nie ste z nejakej poisťovne, nechcete predávať nejaké výrobky pre chorých? No nie, my chceme pomáhať. A pochopil som, že tí onkológovia sú vyhorení. Že na nich je tak obrovská záťaž, oni majú že toľko pacientov cez deň. A plus, viete, tí ľudia zomírajú. 50% ľudí zomrie na rakovinu. Teraz si predstavte, že ste lekárom, viete, že onkologica zomrie, plus ich tam máte toľko a robíte v takých podmienkach. Preto ešte pred tými 18 rokmi to bolo strašné. Že sme zrazu pochopili, že problém nie je v tom, že proste nám tí lekári neveria, sú vyťažení, takže sme začali obchádzať detské onkológie a tak ďalej. Tak to boli veci, ktoré, ako každý projekt, čokoľvek, robíte aj ziskový, neziskový, musíte na úvod prekonávať nedôveru, musíte získať tých darcov, a potom to už začalo krásne rásť. A ako sa dostal projekt Dobrého Aniela do Čiech? V Prahe som mal prednášku, kde som hovoril o mladých podnikateľov, ako celé Dobrý Aniel vznikol. A keď som skončil, tak prišli za mnou takí dvaja mladí chalani, to mladí, 10 rokov do mňa mladší. A hovoria, Andrej, to je tak dobrý projekt, môžeme ho spustiť v Čechách. Aj my dáme 1 000 000 eur, sme dvaja podnikatelia, predali sme biznis, nemôžeme to spustiť v Čechách. Jasne, že sme sa trošku museli oťukať a tak ďalej. Na záver to rozbehlo úspešne a v Čechách Dobrý Aniel dosahuje pomaly trojnásobne lepšie čísla ako na Slovensku. Takže sa to rozbehlo, no a hovorím teraz posledné 2 mesiace, tak skúšam rozhadzovať tieto siete tu po Polsku, čiže tu sa nenájde nejaký Dobrý Aniel, ktorý by tento projekt rozbehol tu, pretože keď som tu bol keď začala vojna, bol som tu pozrieť ukrajinské deti na onkológii vo Varšave a rozprával som sa s pracovníkmi, s lekármi na onkológii detskej, tak povedali, ja chcem rozprávať, tak povedali, pán Kiska, taký dobrý, aby sa vám tu strašne všetci šiel. Strašne. Takže dúfam, držte prsty. A by ste o niekoho vedeli, kto by sa Dobrého Aniela v Poľsku spustiť, dajte vedieť. Všetko je zadarmo, všetko je free, len ten človek musí strašne chcieť, aby niečo také vzniklo a mať k tomu chuť a talent. Takže budeme držať palce a dúfame, že možno aj medzi nami tu sa niekto nájde, kto sa tejto iniciatívy chytí a osloví vás ako tí dvaja z Česka, čo by bolo možno najlepšie. To by bolo, ale nie, toto je nádherný projekt, ale ťažký a nádherný. A taktiež vieme, že aj na Slovensku rezonuje téma Rómov a rómskej komunity, ako ste už spomínali. Vedíte firmu Rómate, ktorá dáva prácu Rómom a zároveň ste držiteľom ceny za ľudské práva Sintova Rómov, čo je možno o vás také výnimočné. A čo vás
priviedlo k tejto téme a čo by sa podľa vás dalo zlepšiť v oblasti integrácie menšín? Rómska problematika. Ktorý ste z východu? Ruky hore. No, čo vám budem hovoriť? Ešte aj tedy ústredie. Podobne tí blaváci, keď tak skôr potom počujú. Tak, ospravedlňujem sa. Takže tí plaváci, tí bratislavčania, a zase majú dobré srdcia. Oni veľmi nám veľa snažilo sa z Bratislavy ľudí pomôcť a to je paradoxne, je to často aj vďaka tomu, že my, ktorí sme zažili, teda ľudia, ktorí zažívajú v dennodennom styku rôzne problémy s Rómami, majú podstatne menšiu ochotu pomôcť potom. Ja hovorím, že to je na 3 Nobelové ceny. Ako rómska problematika. Čítali ste, alebo videli ste teraz ten príbeh z toho Šariša, čo tie 3 či 4 malé rómske deti zahynuli s tou babkou. V Kenii, v Slamoch som tam nevidel takú biedu. To je strašné. Žijeme v modernej dobe, fantastické a zajdete do rómskej osady, že keď chodíte cez Poprad, stačí vo Veľkej Lomnici, keby ste raz tak zahli, jedna časť tej osady nemala ani, museli chodiť s vedrami do vodovodu si pre také rúry, čo tam bola pre vodu. Žiadne toalety. Strašné. Takže je to nesmierne ťažká téma. A čo mňa tak ako prekvapilo, ja som to ako prezidenta stále otváral túto tému a volal som do pár okrúhlych stolov, kde prišli neziskovky, OMAMI, Teach for Slovakia, zoberte si Ledeckého zo Spišského Hrahova, ktorému sa podarilo znížiť nezamestnanosť Rómov na nulu. Máme viacero takých veľmi pekných prípadov, žiaľ to nefunguje celé CTRL-V, tam treba veľmi veľkú koordináciu a veľmi veľký, ešte by som povedal aj talent toho, kto to dokáže tejto problematiky sa zhostiť. My sme chceli, ja ešte len dokončím, že tam sú 3 základné problémy: vzdelávanie, bývanie a práca. Paradoxne, keď máte rómske meno, robili prieskum, jedna agentúra, posielala 2 CVčka, na jedno bolo normálne meno, na druhú bolo rómske meno. Pri tom istom vzdelaní šanca, že vás pozvali na pracovný pohovor, keď ste mali rómske meno, klesla o 50%. Máme poslali rovnaký kvázi CVčko, na jedno dali rómske meno, na druhé dali nerómske. Šanca, že keď ste mali rómske meno, klesla o 50%. Takže my sme sa snažili fokusovať na tú prácu, skúšali sme dať prácu mladým Rómkam v dielni, kde sa šili nádherné výrobky inšpirované rómskou kultúrou, ktoré navrhli špičkoví slovenskí módni návrhári a hovorili sme ľuďom, kúpte si výrobok, tak si ho kúpite si nielen nádherný výrobok, ale ešte aj pomôžete tej rómskej žene mať prácu. Žiaľ, boli sme v módnom priemysle, tričko, keď máme takéto tričko, teraz s takým kolerikom u nás bolo za nejakých, poviem príklad, 30 €, ušité v Košiciach, v Záre bolo za 10 a v Šajne a v tému podobne bolo za 4. Takže ľudia síce deklarovali prieskumov, že nám pomôžu, ale praxi nám nepomohli. A to zohrával jednak ten anticiganizmus. Nemá zmysel. A za druhé, módny priemysel bol veľmi ťažký a náročný a nezafungovalo nám to. Takže to bolo to, na čom sme sa popálili. A stále mám teraz v hlave 2 projekty, čo by sme vedeli spraviť iné, ale teraz trošku sústredím, sa snažím na to pozerať z iného pohľadu, že čo ďalšie. Vlastne to skončilo v decembri. A od decembra pripravujeme nový filantropický projekt, kde chceme pomáhať ľuďom, ktorí chcú pomáhať. Preto to máme pracovne, že Filantropický inštitút. Chodíme na prednášky, na vysoké školy, hovoríme mladým ľuďom, ak chcete pomáhať, my vám radi pomôžeme, ako to robiť. S tými skúsenostiami všetkými, čo máme. A stále tú tému v hlave mám, je nesmierne ťaživá, bolestná. A ako prezident som tvrdil, že treba mať
podpredsedu vlády pre Rómov. To je tak zložitá, akože cez mnohé rezorty vlečúca sa téma, že splnomocnec vlády, splnomocnec je nič. Ten sa tomu nikto pomaly telefónne zdvihne, my potrebujeme niekoho, kto má manažerské skúsenosti, má k tomu kompetencie, má k tomu možnosť, pretože tých peniazí z Európskej únie, myslím, že do roku 2030 máme 500 miliónov eur. My ich nevieme minúť. My to myslím nevieme robiť. A to je obrovská chyba. Okrem teda filantropii ste sa začali posledne venovať aj mladým. Chodívate prednášať na rôzne univerzity a rôzne fakulty. A ja by som chcel spýtať, možno tak osobne, že o čom rád rozprávate, čo rád predávate mladým a aké sú také najdôležitejšie posolstvá? Tak vy ste mali možnosť dnes zažiť moju prednášku tu. Ak teda môžem skočiť do reči, bolo to naozaj super. Myslím si, že pán prezident mal veľký úspech medzi medzinárodnými študentami, takže... Snažím sa v prvom rade rozprávať to, čo som teraz povedal, že mladí ľudia by si mali zobrať tú pokoru, hovorím tu na svojom príklade, a čo je ešte dôležité, snažím sa hovoriť o hodnotách. Viete, my v živote musíme robiť kompromisy, každý z nás, ale mali by byť hodnoty v živote, ktoré nikdy, ale nikdy v žiadnom prípade nepodľazieme. Ani keby nás v úvodzovkách mali zavrieť. Musia byť hodnoty, ktoré nikdy nepodľazieme, lebo tie vytvárajú našu vnútornú hodnotu. Vždy musíme spraviť kompromisy. Ja mám napríklad posledný taký deal, ktorý som mal ešte s Ficom. Asi viete, že voči mne bol vedený politický proces a Fico prišiel za účasti Pellegriniho, ja som toho svojho hovorcu povedal, ak ma menuješ za predsedu ústavného súdu, celý politický proces sa zastaví a koniec, určite to už nebude nič. Jasne, že som ho za predsedu ústavného súdu, čo bolo vyložené v mojej právomoci. Som ho nemenoval. Jasne, že politický proces dotiahol, dokonca som teraz ešte aj odsúdený, síce dávame do vlády na najvyšší súd. Ale to sú tie hodnoty. Musíte ostať. Ja mohol som to zadielovať. Ešte by ma mnohé pochválili, že som dal za predsedu ústavného súdu, že aspoň nekazí vzduch politiky a nie si z Košic tam na nás pokrikuje. Keď som si predstavil, že ako prezident ho mám vymenovať za 4. najvyššieho ústavného činiteľa na 12 rokov, neexistuje. Môžeš sa mi vyhrážať, môžeš ma kúpovať, no ja kamarát nekúpiš, ja ťa za predsedu ústavného súdu nedám. Takže ako vidíme, hodnoty sú veľmi dôležité a nemôžeme ich teda podliezať, keď sú už nejaké stanovíme. Ešte k takým organizačným veciam, tak teda ešte tu budeme mať jednu otázku, ale potom budete mať aj vy priestor sa opýtať, takže budeme mať možno nejakých 15 minút na to, takže môžete si v hlavách pripravať otázky. A teda na záver, čo by ste odkázali ľuďom, čo tu sedia dnes s nami a žijú za hranicami Slovenska, či už dočasne alebo dlhodobo? Pred 2,5 týždňami som bol, tak si to 3 týždne, som bol za Dalajlámom v Indii. Bol som ho pozrieť a Dalajláma žije v exíle, musel utiecť zo svojej krajiny, zabili tam tisíce ľudí, Číňania tam väznia, strašné, čo sa to bude. On v tej krajine musel utiecť aj 66 rokov exílu. A povedal takú nádhernú vetu, ktorú stále hovorí, pretože predstavte si, že Tibetania, ktorí odišli s ním, je nejakých 70 000 v Indii, 66 rokov. Deti sa pýtate si otázku. Čo sa stane? Aký to má zmysel? Čo máme robiť? A on hovorí, never ever give up. Nikdy sa nezdávajme. Vždy choďme. Majme tú pokoru. Bojujme za to Slovensko. Každý z tej svoje pozície, ale nikdy sa nezdávajme. Nenechajme to tak. Prosím, nenechajte to tak. Ďakujem. Dobre, takže teraz bude priestor na otázky a potom po otázkach bude ešte možnosť na fotenie samozrejme, takže nemusíte sa bať, na každého príde rád. Ďakujem, ja som sa veľmi tešila. Na univerzite som už nedostala šancu, takže ďakujeme za takýto príhovor pekný.
A ja som sa chcela spýtať možno trošku tak osobnejšie, pretože mám čest už druhýkrát s vami takto možno nediskutovať, ale počúvať vašu prednášku. Keď ste nás navštívili na mojej škole Gymnázium Ľudovita Štúra vo Zvolene. A bolo to ešte, kým ste boli prezident. A vtedy tá téma bol Kotleba. Ja si to doteraz pamätám. A ako ste vlastne hovorili, že vy sa s tými ľuďmi, jeho voličmi chodíte rozprávať a že vy vidíte to ľudské nešťastie. A že tí ľudia sú nešťastní a že máme nachádzať cesty, ako sa s nimi rozprávať. No a ja pochádzam z Detvy. A to je akože celkovo taká bašta Smeru, hej, alebo Republiky. A akože od tých čias toho Kotlebu ja cítim veľký rozdiel. Republika, povedala som od Smeru, nie, myslela som SNS, od Kotlebu a teraz sme pri Republike. Oni majú úplne iné také tie techniky a tí ľudia, aj Smer si myslím, že prešiel takou obmenou. Vy ste sám povedali, že je to asi horšie, ako to teraz bolo. A ja jednoducho, keď skúšam a sa s tými ľuďmi rozprávam, aj z môjho okolia, tak tie odpovede sú ja som to prirovnala, že ako keby ste susedovi, ktorému horí dom, sa snažili povedať, že horí ti dom, prosím ťa, poď von, a on ešte podpáli aj váš a smeje sa, že akože vás oklamali progresívci. Hej, a že takto to nejak, ja som strašne z toho zúfala, fakt, že tam nejaká logika, ten antiintelektualizmus, ktorý oni šíria, táto vláda, je tak nepríjemná, že jednoducho ten človek už stráca takú chuť vôbec diskutovať. Takže moja otázka znie, pardon, že bola taká dlhá, ak vy ešte s takýmito ľuďmi diskutujete, že či diskutujete, že či sa snažíte ich presvedčiť, alebo by ste skôr povedali, že, lebo už ináč mám veľa takýchto skúseností, že mi povedia, že treba ich nechať tak tých ľudí, že jednoducho nehádať sa s nimi, alebo nie, že nehádať, nechať to tak, lebo že ich nepresvedčíte. Toto je taká zvláštna doba, viete, že ja tiež mám pocit, že keď dnes tá diskusia, keď sa snažíte s niekým diskutovať, tak to nie je diskusia. A ten druhý klub alebo niečo sa vás snaží za každú cenu presvedčiť na svoju myšlienku, a keď ho nepresvedčí, tak je na vás ešte aj zlý. Mňa ani z Republiky, ani zo Smeru už nikto pravda, že nepočúva. Nikdy neprídu na diskusiu so mnou a niekedy tak akože hovorím, že je to veľmi ťažké. Jediné podľa mňa, čo veľmi funguje, ja to niekedy vidím na mojej mame, ktorá volila Pellegriniho za prezidenta. Čo, a viem, moja mama. Čo mám spraviť? A veľmi ťažko mi to bolo vysvetliť, že Korčok a tak ďalej, a tak proste bral som to tak. Čo som si ale všimol, čo funguje v týchto ľuďoch, a trošku ma to mrzí, že dnes tá opozícia to nedokáže použiť. Moja mama verí Milke Vašáriovej, verí hercom, verí ľuďom z kultúry, pretože pozerá ich filmy, ona im verí, čo hovoria. A ja si myslím, že trošku tá opozícia robí chybu, že nedokázala podchytiť to obrovskú vlnu toho vzdoru, ktorý teraz v kultúre vznikol, aby ich podchytili k tomu, aby sa s nimi dokázali tak komunikovať, aby sa skutočne ukázalo, kto ten Smer a Republika, to už nehovorím, teda aj Hlas, čo oni reálne sú. Čiže títo ľudia nebudú počúvať vás, nebudú počúvať mňa, možno asi nikoho, kto je tu v tejto sále, pretože oni sú presvedčení, tam musí vchádzať niekto, kto je pre nich relatívne neutrálny a ktorým tie veci vysvetlí, lebo keď im to začnete vysvetľovať vy alebo ja, tak nám neuveria. Druhým problémom je, ktorý v našej krajine vidím, teda okrem toho, že sa opozícia nedokázala podchytiť ten obrovský odpor proti našej antiministerke kultúry, boli trošku sú mladí ľudia. Viete, v 89. revolúciu pískali mladí ľudia spolu s umelcami. A dnes mladí ľudia, a to často vidím, keď sa tak poď, a vieš čo, ja radšej pôjdem do Prahy. Ja budem žiť v Čechách.
my sme za čias Československa nemali kde utiecť. Čiže bolo len Československo, nemohol som si povedať, že ja budem žiť do Nemecka, niekde. My sme vedeli, že musíme tú krajinu zmeniť. A niekedy mi trošku chýba taký ten ťah na bránku, ten drive tej revolty a vzbúry tých mladých, lebo dokážete to väčšinou mali, to je vaša krajina. Ja viem, že Krakov je pekné, ale však chodíte domov, máte tam rodičov, máte tam známych, to je vaša krajina. Ja už mám 62 rokov. Ja už len musím podporovať a držať prsty vám, ktorí tú krajinu musíte meniť. Takže to sú také dva fenomény, ktoré ma trošku mrzia. Jeden je samotná tá politická práca opozície, že nedokázala to zmobilizovať tých ľudí, ktorí dokážu presvedčiť. Hlavne voličov Hlasu, lebo Smer podľa mňa, keby Fico aj vraždil v priamom prenose, tak proste to ani tomu neuveria. To už je tak vyprofilovaná skupina voličov, že to je jedno, čokoľvek sa stane, tak to budú voliť. Ale potom je veľmi veľká skupina v strede, kde sa hlavne hýbala strana Hlas a tam chýba niekto, nechcem to povedať, že influencer, ale niekto, komu tí ľudia uveria, komu veria a ktorý to povie a v tých ľuďoch to, v tej mojej mame to zarezonuje. Keď už to povie, neviem, Jurka Vašáriová, alebo kto je teraz z takých významných tvári, Táňa Pavlová, to je taký, že wow, revolucionár, alebo takýto, keď ona má strašne rada. Takí ľudia, keď to povedia, oni to hovoria na tých námestiach, len tam chýba takéto zliate sa. A druhé je, že skutočne potrebujeme dostať tú iskru od tých mladých a proste, aby sa tí mladí trošku nasrali, a trošku do toho, trošku to tak. Ale ono, viete, to bolo ako aj pri vražde Jana Kuciaka. V nás na Slovensku, u nás Slováka vždy tak trošku tlie. A potom sa niečo stane, nikdy nevieme čo, kedy, a niekedy sa veci stanú a potom sa to ukáže. A potom ideme. A ja nechcem, aby bol zavraždený ďalší novinár, aby sa zase niečo stalo, takže ja dúfam, že to pôjde a že to, čo potrebuje vlastne tá opozícia, ten stred chytiť, že sa im to podarí. Ďalšia otázka. Ja mám dve teda, neviem, či môžem povedať za sebou. Prvá, vy ste tu načrtli vlastne tie dva politické tábory. Vy osobne sa nebojíte také polarizácie v spoločnosti? Teraz, že sa stane to, čo napríklad v Amerike, alebo už aj tu na Poľsku, že máte dvoch najsilnejších politických superov, ktorí vlastne sa striedajú medzi sebou pri moci. Alebo by ste bol radšej, keby máme taký koktail tých rôznych politických strán a stále sa to nejak doplňa, niečo mizne, niečo zase prichádza? To je tá prvá otázka. No a druhá, keď ste hovorili o neziskovkách, tak to momentálne brojenie súčasnej vlády proti neziskovkám, nebude to mať podľa vás tragický dopad presne na tie charitatívne činnosti, na integráciu menšín a na všetku takú spoločenskú činnosť, ktorá vlastne vymizne v podstate, ostane v kompetencii vlády, ktorá vlastne nemá ani záujem nejak. Začnem tou druhou. To, že sa snaží Fico spraviť z mimovládoch, zahraničných agentov a podobne tieto útoky a škrtá, čo mňa boli veľmi, vidím to na známych, ktorí pracujú v kultúre roky a tá kultúra je veľmi ťažko financovateľná z takých verejných, teraz z osobných príspevkov, ako napríklad je Dobrý aniel. Dobrý aniel funguje z príspevkov darcov, ľudí, my nemáme ani cent od štátu, takže nám sa kvázi nič nestane. Ale potom sú kultúrne organizácie, divadlá, ktoré vždy mali granty od štátu. Vždy boli spolufinancované, je to bežné v každej spoločnosti, že tieto mimovládky sú financované grantmi. Požiadate si o grant, oni vám to schvália, každý musíte žiadať, oni vám to schvália. No ale čo naša antiministerka spravila? Všetkým nepohodlným tie peniaze škrtla. A to je pre nich zničujúce. Oni nevedia, čo robiť. Vidíte, čo spravil Trump. Ten tu zničil celosvetový program pomoci, takže zrazu škrtol od peniaze, ktoré boli zazmluvnené. Desiatky tisíc ľudí sú zrazu po celom svete bez práce a nevedia si rady. Takže toto riziko u viacerých typov neziskových organizácií hrozí a o to viacej je dôležité podľa mňa ten hlas kultúry počúvať a snažiť sa im pomôcť. Čo sa týka toho, že
či by mali byť akože dve silné vládnúce strany, ktoré sa nejak menia. My sme ako demokracia mladá. Osobne, ale vôbec nemusí mať pravdu, mne sa systém viacerých politických strán, ktoré vytvárajú rôzne koalície a sa nejak mixujú, páči podstatne viac ako americký systém dvoch silných strán, ktoré sa striedavo menia pri moci. Čo je ale dôležité pri každej novej politickej strane. Pri každom novom politickom lídrovi, ktorý sa vás snaží presvedčiť, aby ste mu dali ten hlas, sa vždy pozrieť na to, čo ten človek robil posledných 10-15 rokov. Strom poznáš po ovoci, človeka počínal. Vždy vyrastú ako huby po daždi pred každými voľbami politici, ktorí vám nasľubujú modré z neba, všetko možné, a keď sa pozriete na ich život, čo v živote dokázali, ty si dokopy nič nerobil. Si bol tam niekde ekonom nejakom, alebo právnik niekde, ale si dokopy nič nedokázal. Čo je dôležité, čo my ešte nevieme na Slovensku odfiltrovať zrno od plevu, že čo sú skutočne, ktorí to s tou krajinou myslia dobre, a keď to s ňou myslia dobre, tak by som chcel vidieť, čo robili posledných 10 rokov a čo pre tú krajinu spravili, či sa len teraz nechcú dostať k moci a k peniazom a preto to robia. Ďalšia otázka? Takže ešte vraj posledné dve otázky, takže posledné dve veľké ruky vzadu, ideme celkom vzadu pri okne. Vážený pán prezident, ďakujem za aj tú prednášku na univerzite, aj teraz. Ja teda nie som Slovenka, ale sledujem, čo sa deje na Slovensku a rozmýšľam, či vidíte nejakého lídera v slovenskej politike, ktorý mohol by poprovadiť opozíciu proti Ficovi a celej tej bande politikov. Bo teda, máme Mihala Šimečku, máme Ivana Korčoka, no ale videli sme prezidentské voľby, videli sme tiež situáciu včasnejšie, keď padla vláda. A bola tá nadeja, bola spoločnosti, ale nakoniec to nevyšlo. A rozmýšľam, či tieto dva mená, či možno nejaké iné meno, mohlo by sa stať to meno tej zmeny a meno toho, že sa niečo vlastne tam zmení. Teda v Poľsku, ja som z Poľska, u nás to bol Donald Tusk zase, ktorý mal tých iných politikov okolo a ukázal proste, čo je zlé, a nakoniec to dotiahol a je teraz ten premiér. Ale na Slovensku ja nie som si istá, či vidím až tak výrazné meno ako Tusk v týmto prípade. Áno. Jasné. No viete, pre mňa, ja som s Ivanom veľký kamarát, Korčokom, a bol som jeho veľký podporovateľ počas kampane, on je veľmi silná, výrazná osobnosť. Takisto je mladý Šimečka, on je podľa mňa, že úžasný človek, on možno nie je ten taký v úvodzovkách alfa samec, ktorý by tam robil akože bordel ako Matovič a tak ďalej, ale to som rád, že ho nerobí. Takže podľa mňa tie mená sú, dôležité je, to je to, čo sme hovorili, a teraz nebudem komentovať ďalšie strany, tam by ste spomenuli tieto dve mená. Čo je dôležité, či pre PSK, alebo pre Sasku, alebo pre Demokratov, alebo pre KDH. Čo je dôležité, je to, čo som hovoril, pochopiť, že v tom strede Slovenska, ktoré tu zachytil ten hlas, proste od Fica odskočili už normálne rozumní ľudia. Normálne rozumní ľudia už Fica voliť nebudú. A preto ten Fico sa zameral viac na tých extrémistických voličov a snažil sa dostať voličov Republiky, lebo sa mu to aj podarilo dokonca tak, že sa Republika nedostala do parlamentu. To je ako v Maďarsku Orbán zlikvidoval Jobbik, že sa posunul, normálne ľudia už nevolia toho Fica proste. Áno, niečo získal, nejaké percentička ešte, ale proste nie. Takže tam ostalo takéto vákuum v strede, ktoré vyplnil hlas aj zo stranou S. Pellegrini. A dôležité je, to je tá moja mama, a dôležité je dokázať sa k týmto ľuďom prihovoriť a získať ich na svoju stranu, aby pochopili, ako to s tou krajinou myslia. A mne sa veľmi páčilo, mladý Šimečka, ako povedal, že sa potrebujú rozkročiť. Mne sa veľmi páčilo, ako Ivan Korčok sa snaží podchytiť, len je dôležité, aby mali takú tú osobnosť, ktorá tú moju mamu dokáže presvedčiť. Žiaľ, našťastie, úloha lídrov, úloha osobností v dejinách ľudstva dokáže vždy zohrávať veľmi dôležitú úlohu. Môže sa zrodiť nejaký nový politik a
ukázať niečo. Ešte máme do volieb, asi to tak vyzerá, že predčasné nebudú nejaký čas. Môže tu ešte niečo vyrásť, boli strany, ktoré vznikli, myslím, že v Slovensku niekde, že vznikli 6 mesiacov pred voľbami a dokázali zaznamenať dvojciferné výsledky. Uvidíme, držme prsty všetkým, držme prsty aj progresívcom, aj všetkým, aby sa im podarilo osloviť moju mamu. Ja som to oslovoval. V prezidentských voľbách to nedopadlo úspešne. Alebo držme prsty a pozerajme sa po nových, veľmi charizmatických a autentických lídrov, ktorí dokážu ten stred je dôležité podchytiť, ten nám uteká. Lebo tých ekonomicky zmýšľajúcich, tam máme aj Sasku, aj Demokrat, tam máme aj takých tých, ktorí sme podnikatelia a uvažujeme v týchto intenciách, tak to tam vieme nájsť. Ale ten stred, ten uteká. Dobre, takže posledná otázka, nech sa páči, tiež to tam bolo vzadu ruka. Hello, sorry for asking this question in English. Okay. I have a question for you because you told us that you wanted to help a lot of gypsies in Slovakia as well, right? Yes. And I have a question, why gypsies? As far as I know, and my fiance know as well, they're pretty aggressive towards not many people, because they're a close group, right? Not if they don't want help, why? No, this is wrong. They don't want help, and we don't help people who don't need our help. And that's why I wanted to ask you, why gypsies? Why did you choose them to help them over something like this? Yeah. Okay, can I answer in Slovak, or all of us speak English? Do you have any translator? Can I speak in Slovak? Oh, okay, so I will first say a couple words in English and I will translate to Slovak. So, first, as I mentioned, the Romas are almost 10% of our population. 10%, 500,000. We have the highest density of Romas in the world. We don't have the highest number because Romania is 1.2 million, but as per percentage of our population, we have the biggest number. And me as a president, I always said, if we do not help Romas, or if the Romas cannot live on a certain, like, let's say, good level, then all Slovakia will not be on a good level. So we have to think it's a serious, very dramatical issue in our country. The problem is that politicians don't want to speak about Romas because anyone starts to speak about Roma is losing his popularity immediately on 10-20%. So this is the problem. Why? The reason whether we can help them, whether they even want to have a help, I can tell you they need the help, and if we are well structured and we know how to, they want to have help. It's very hard. Let me tell you a nice story. We had one small young lady working in this company, this Romate, and I spent a lot of time with her and her family, living in very poor conditions. And I got a phone call from the chief of operation in the company, that Vlasta was her name. Vlasta didn't come to work. So I'm calling, Vlasta, why you didn't come to work? And Vlasta said, it's raining outside. If it's raining, I'm sorry, I would not go for work. I said, Vlasta, in Slovakia it's raining each day. If you don't go to work, I would fire you by myself. I would fire you immediately. You buy an umbrella, and if you get wet, then you can change the clothes. We have a special room where you can change your clothes. And if you just don't go to work, because so it's a hard work. It is really hard work. Even the Romas don't trust us. It's majority. They think that we want to, after all these disappointments which they already had, they even don't trust us. It's very hard to, but we have so many working examples that it can work, and at least we have to try. I just wanted to ask this question because, as far as I know, in Poland, you have also big community of gypsies, and I know that not only many politicians don't want to help them because they really don't want our help. Because as my family helped a lot of gypsies in my previous years, and they
It's very, sorry to interrupt you, but this is really very, you have to know how to help them. They cannot get anything for free. If you give them like the apartment for free, they will destroy it in 2 months. They go to apartments in our town in Poprad. They made a fire inside the rooms. They take the horses upstairs to the apartments. So this is the life. But you have to understand their mentality. You have to understand how they live. And to, yes, no, not for free. Once you get them there, it's a very nice project in this part of Slovakia. You give them the material for free, but they have to build the houses by themselves. Absolutely different story. It works. So it's just, you have to be really, you have to know how to work with them, because it's really not easy. Neviem, či to, asi to nemusíme prekladať do slovenčiny, myslím, že ste asi pochopili ten princíp. Keďže to bola posledná otázka, ja sa chcem poďakovať. Mňa čaká cesta do Popradu. Ideme teraz domov, takže ak by ste náhodou ešte niekto chceli nejakú fotku, veľmi rád, pravda, že? Ja len poprosím ešte jeden šnít pred cestou. a ďakujem. Ďakujem, že ste tu dnes prišli. Ďakujem, že z nášho Slovensku tu robíte tak úžasné meno. A všetkým vám, ktorí ste tu, držím prsty. Ja verím, že tu aj po dohode s univerzitou, že to asi nie som posledný krát, takže verím, že sa možno ešte uvidíme, počujeme niekde. Zatiaľ ďakujem a krásny večer.